Predstavte si svoj mozog ako rušnú kanceláriu. Celý deň sa tu pracuje, tvoria sa nápady a riešia problémy. Ale ako v každej firme, aj tu vzniká neporiadok. Papieriky na zemi, plné koše a rozliata káva. Keď večer vypnete, do budovy vchádza elitná upratovacia čata. Dlho sme si mysleli, že spánok je len pasívne ticho. Logika je však iná. Vaše neuróny pri práci produkujú toxický odpad. Ak by sa neodpratal, váš biologický procesor by sa doslova zadrhol. Spánok je jediný čas, kedy má váš mozog priestor na poriadnu generálnu údržbu. Tu nastupuje glymfatický systém, kanalizácia vášho mozgu. Keď tvrdo spíte, vaše bunky sa scvrknú, aby vytvorili miesto. Týmto priestorom potom pretečie mozgovo-miechový mok, ktorý spláchne všetky jedovaté splodiny preč. Je to ako keby váš mozog každú noc prešiel automatickou autoumývárňou. Fascinujúca logika. Aby ste mohli cez deň fungovať na 100%, musíte sa v noci poriadne prepláchnuť. Ak spánok skrátite, upratovačky nestihnú vyčistiť všetky poschodia. Ranná hmla v hlave nie je len únava. Je to reálny chemický odpad, ktorý vám zostal v kancelárii. Logika veci vám ukáže, že spánok nie je strata času, ale tá najproduktívnejšia časť dňa. Pochopíte, že vypnutie je v skutočnosti štartom najdôležitejšieho čistiaceho procesu. Ak chcete byť šéfom svojho života, musíte nechať svoje nočné upratovačky urobiť si svoju prácu. Po upratovaní prichádza na rad pošta. Predstavte si svoj deň ako kopu listov nahádzaných na stole. Sú tam dôležité správy, ale aj reklamné letáky. Váš mozog ich počas noci musí roztriediť, čo si zapamätať a čo vyhodiť. Bez spánku by váš archív zostal v totálnom chaose. Hlavným archivárom je hypokampus. Je to niečo ako dočasný priečinok v počítači. Počas dňa tam ukladá všetko, ale v noci, počas hlbokého spánku, sa tieto dáta presúvajú na pevný disk do mozgovej kôry. Je to proces, ktorým sa krátkodobé zážitky menia na trvalé vedomosti. Logika je prostá. Ak sa učíte na skúšku celú noc a nespíte, váš archív zostane zatvorený. Informácie sa nestihnú uložiť a ráno ich v hlave nenájdete. Spánok nie je pauza v učení, je to moment, kedy sa učenie reálne dokončuje. Spánok vpisuje dáta do vašej biologickej pamäte. Okrem ukladania mozog aj maže. Vyhadzuje zbytočnosti, ako napríklad farbu auta, ktoré ste videli v zápche. Tým uvoľňuje miesto pre dôležité veci. Tento proces sa volá synaptické orezávanie. Je to ako strihanie stromu. Musíte odstrihnúť slabé vetvy, aby tie silné mohli rásť. V noci sa tak z vás stáva múdrejšia verzia seba samého. Váš mozog v tichosti buduje knižnicu vašich skúseností. V logika veci rozumieme, že ak chcete mať v hlave poriadok a rýchly prístup k vedomostiam, musíte nechať svojho nočného archivára v pokoji robiť svoju prácu. Po upratovaní a archivácii prichádza najdivokejšia časť noci – REM spánok. Predstavte si, že váš mozog zapne virtuálnu realitu. Vaše telo je vypnuté, ale vaša myseľ beží na plné obrátky. Prečo? Pretože spúšťa trenažér, ktorý vás učí, ako zvládať strach, stres a zložité situácie bez rizika. Sny nie sú náhodné obrázky. Je to emocionálna prvá pomoc. Počas dňa zažijete veci, ktoré vás vyvedú z miery. V noci váš mozog tieto pocity preberie, prebalí a zbaví ich ostrých rán. Je to ako keby ste mali v hlave terapeuta, ktorý pracuje zadarmo, kým vy slintáte do vankúša. Logika je v reštarte. Počas REM fázy sa v mozgu vypne noradrenalín, chemikália stresu. To umožňuje spracovať bolestivé spomienky v bezpečnom prostredí. Bez tohto procesu by ste boli ráno ako natiahnutá struna. Spánok nie je len pre svaly, je to hlavne emocionálny tlmič nárazov. REM fáza tiež podporuje kreativitu. Mozog spája nespojiteľné, vytvára bláznivé scenáre, ktoré by vám v delom stave ani nenapadli. Mnohé svetové vynálezy a piesne vznikli práve v tomto zelenom móde tvorivosti, kedy logika logiky ustupuje logike fantázie. V logika veci vieme, že zdravý mozog potrebuje snívať. Je to filter, ktorý čistí vašu náladu a pripravuje vás na ďalší deň. Ak chcete byť psychicky odolný a kreatívny, musíte dovoliť svojmu mozgu, aby si každú noc zahral svoju vlastnú hru vo virtuálnej realite. Váš mozog má zabudované hodiny, ktoré sa riadia svetlom.
Keď slnko zapadne, telo začne vyrábať melatonín, zelenú pre spánok. Ale potom vytiahnete smartfón. Modré svetlo z obrazovky oklame váš mozog, že je poludnie. Je to ako keby ste upratovacej čate povedali, že dnes majú voľno, lebo je deň. Potom je tu kofeín. Funguje ako zátka v umývadle. Počas dňa sa vám v hlave hromadí adenozín, látka, ktorá hovorí som unavený. Kofeín si sadne na miesta pre adenozín a zablokuje ich. Únava nezmizne, len ju mozog prestane cítiť. Je to ako prelepiť kontrolku prázdna nádrž čiernou páskou. Logika nepriateľov je zákerná. Kradnú vám hlboký spánok. Aj keď po kofeíne zaspíte, váš mozog zostane v plytkej hladine. Upratovačky síce prídu do práce, ale namiesto čistenia len prekladajú papiere z kopy na kopu. Ráno sa zobudíte čistý, ale vaše biologické smeti zostali na mieste. Teplota je ďalší dôležitý kľúč. Aby mozog prepol do módu údržby, potrebuje ochladnúť o 1 až 2 stupne. Príliš horúca izba je ako prehriatý server. Systém sa odmietne spustiť, aby sa nepoškodil. Správna teplota je signál, že kancelária je prázdna a pripravená na nočnú smenu. V logika veci chápeme, že technológie sú skvelé, ale nesmú nám ničiť biológiu. Ak chcete, aby váš mozog podával špičkový výkon, musíte prestať klamať svoje vnútorné hodiny. Uzdravenie vášho spánku začína tým, že odstránite prekážky, ktoré ste si do cesty postavili sami. Dobrou správou je, že svoj spánkový algoritmus môžete reštartovať. Prvým krokom je pravidelnosť. Ak pôjdete spať v rovnakom čase, vaša upratovacia čata bude presne vedieť, kedy má nastúpiť do zmeny. Telo miluje predvídateľnosť. Je to ako nastaviť si automatický plán údržby vášho procesora. Vytvorte si predspánkový rituál. Hodinu pred spaním prepnite svetlá na tomenejšiu, teplejšiu farbu a odložte digitálny šum. Tým dáte mozgu signál, že slnko zapadlo a je bezpečné spustiť výrobu melatonínu. Je to príprava scény pre ten najdôležitejší biologický koncert vašej noci. Skúste metódu chladnej hlavy. Teplá sprcha pred spaním paradoxne pomáha. Keď z nej výjdete, vaše telo sa začne rýchlo ochladzovať, čo je pre mozog hlavný spúšťač režimu údržba. Je to ako stlačiť tlačidlo uložiť a vypnúť na vašom počítači, aby sa v noci neprehrial. Spánok nie je luxus pre lenivých. Je to investícia s najvyšším úrokom. Každá hodina kvalitného odpočinku sa vám vráti v podobe lepšej nálady, ostrejšieho myslenia a pevnejšieho zdravia. Ak chcete v živote vyhrávať, musíte sa naučiť profesionálne regenerovať. Spánok je vaša tajná zbraň. Logika veci končí tam, kde začína váš nový návyk. Prestaňte vnímať spánok ako nepriateľa produktivity. Je to jej motor. Dnes večer, keď zhasnete svetlo, poďakujte svojej nočnej čate a nechajte ju urobiť z vás lepšiu verziu seba samého. Vidíme sa ráno, v plnej sile a s čistou hlavou.